Dva týždne stanica žila nemčinou, ale aj angličtinou. Projekt Collaboration z Nemecka spojuje viac menej mníchovských umelcov, vizuálnych umelcov, pracujúcich s malbou, soundartom, multimédiami, novými médiami, takže opäť iný pohľad na priestor, opäť iná reakcia na Banskú Štiavnicu. Špecifikom vlastne projektu Collaboration je, že napriek tomu, že ako samostatní tvorcovia pôsobia ako sochári alebo maliari trebárs, tak špecifikom je tu nás, že pracujú site-specific, čiže reagujú na prostredie, v ktorom sa nachádzajú, vytvárajú diela priamo inšpirované tým prostredím, vytvárajú konkrétne fyzické zásahy do tohto prostredia. Čiže teraz vlastne dva týždne sa inšpirovali prostredím Banskej Štiavnice, históriou trate mládeže. Nepristupovali k tomu príliš zhovievavo, zaujímali ich témy, ktoré možno my odsúvame na druhú kolaj, ale pre nich sú ako zaujímavou, všeobecne zaujímavou témou, ktorú vlastne spájajú s históriou strednej Európy. Je to nielen téma socializmu, pamäte, lokálnej pamäte a tak ďalej. Celý projekt organizoval vlastne tá platforma Collaboration. Je to už štvrtý výjazd týchto umelcov do sveta za podpory Goetheho inštitútu a Bavorského ministerstva pre vedu, šport a kultúru. A svojou troškou prispelo aj ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Takže niekedy na jar by sme sa s finálnymi dielami mohli stretnúť na vernisáži v Bratislave. Takže toto, čo je vystavené vlastne na jednodňovej výstave, je taký okamžité ukázanie, čo tu vzniklo. Na tých veciach sa bude postprodukčne ešte tých niekoľko mesiacov pracovať.